Jedno z najsilnejších zemetrasení na Slovensku za posledných 80 rokov. Také boli včerajšie otrasy, ktoré sme zaznamenali na východnom Slovensku. Epicentrum zemetrasenia bolo v obci Ďapalovce pri vodnej nádrži Domaša. Ministerstvo vnútra doteraz neeviduje následky na živote a zdraví ani závažnejšie materiálne škody. Magnitúdo bolo určené potom po doľaďovaní manuálnom, z hľadiska kontrolujete seizmické záznamy manuálne, či nie je to automatická lokalizácia, tak magnitúdo bolo teda 4,9. Zemetrasenie, ktoré zasiahlo naše územie presne o 20. hodine a 23. minúte, bolo cítiť v okruhu až 200 kilometrov a jeho prejavy mohlo pociťovať viac ako 6 miliónov ľudí. Zem sa triasla aj v metropole východu. Pozeral som televízor, ležal som, podo mňou niečo sa pohybovalo, to celé, čo som ležal. Som z centra Košíc, pocítil som toto aj celá naša rodina. Hneď sme si medzi sebou volali, že ako, čo, Humené, Košice, Prešov a všade to cítili. Som nevedela, čo to je. Som myslela, že stolík má povolené nôžky. Bol to taký zvláštny pocit. Nepríjemný pocit to je, hej, že si človek pomyslí, že mám spadnú na hlavu strecha. To je dosť špatné. Ide o zemetrasenie v prvej 20. najsilnejšie zemetrasenie na území Slovenska. A z hľadiska teda východného Slovenska, alebo tej oblasti severne od Humeného a Vranova nad Toplou, tak je to najsilnejšie zemetrasenie od roku 1914. Zemetrasenie najvýraznejšie pocítili v obciach v okolí Domaše. Na vodnej nádrži utrhlo loď Bohemia zo suchého doku priamo do vody. V oblasti sú hlásené výpadky elektrickej energie v dôsledku strhnutých elektrických vedení. Na území Slovenska magnitúdo 5 nie hovorí nič neobvyklé, aj z hľadiska tej minulej seizmickej aktivity územia Slovenska, ale vradíme to medzi stredne silné. Oblasť okolo Výhorlatu je seizmicky aktívna. Podobne silné zemetrasenia tu boli aj v 17. storočí. To, či po zemetrasení príde aj ďalšie, seizmológovia predpovedať nevedia. Hovoril by som, že vlastne niečo silnejšie sa chystá, to my nevieme, to my vieme až spätne vyhodnotiť. S veľkou pravdepodobnosťou išlo hlavný otras z hľadiska toho, aké silné otrasy tam boli v minulosti. Seizmológ odporúča v prípade zemetrasenia budovu opustiť. Ak však nemáme takú možnosť, tak je dobré sa skryť napríklad pod masívny nábytok. Barbora Šaldžian, Telke.